Takže ahojte, vítam vás z nového videa. Dnes vám ukážem opustený hotel Kremna. Tu je ten vlek, čo mu patril, už sú z neho len stĺpy. A tu vidíte už hotel Kremna. A tu je starý ratrak. Idem sa tam pozrieť k nemu. Napis Hotel Kremna. Ešte. Takže tu je ten ratrak. Volal sa Lavína. Už je tu z neho len jedno koleso. Už aj sklo, aj všetko demontovali. Tak to vám natočím kabínu. Plne rozbitá. No a idem sa keď pôjdem do hotela, tak sa vidíme. Zatiaľ čau.